Čaute všetci. Pred 5 dňami môj kamarát Jakub, a.k.a. Bistro na YouTube, vyhlásil súťaž o sadu sprejov Racer Dip, konkrétne o Alpine bielu a o Neon žltú. Tak. A ja práve v tejto chvíli vyžrebujem jedného z vás, alebo jednu z vás, kto vyhrá túto sadu, takže poďme na to. Žrebujeme. Tu nám vypadávajú žreby. Ale máme tu výhercu. Cisár. Kámo, máš to. Gratulujem. Je to tvoje, aby ste videli. Točka, takto. To si ty. No a aby toho nebolo málo, kamarát, ja ti ešte pridám ultra lesklý lak Racer Dip, pretože iba s ním je práca dokončená. Ultra lesklý lak dodá práci finálny super luxusný lesklý krásny vzhľad, poviem to takto. Samozrejme odolnosť, hej, keďže to asi použiješ na disky, tak vďaka tomuto laku budeš môcť použiť všetky možné kozmetické prípravky na odstraňovanie brzdných sadzí a podobne, takže blad, hej, sa to volá, myslím, že. Takže tak, no a tí, ktorí vidíte toto video prvýkrát, alebo proste tí, ktorí nás ešte nesledujú a ste sa k tomuto videu nejak dostali, dajte nám follow, daj mi follow, pretože pravdepodobne tých súťaží bude viacej, no a tie ceny možno budú zaujímavejšie, takže čaute.